natiahnuť ruku, lebo hneď ti povie, že si tučný. Mali ma zle zavreté tie dvere, že? Danielko, asi to. Štart. Dušan, sadni si normálne. Seď normálne, opri sa. Daniel, ty tiež. Daniel. Choď obehnúť. Nie. Aj tak vás nevidno. Krytky slnko. Príprava vozidla pred cestou. Prosím. Opováž sa! Dušo, kde máš pásy? Zapásaj sa. Ja, tu nie sú pásy. Ivo, doma som spravil robotu a môžeš ešte sa pozrieť Tá bránka nie je Potom. Ivuško, ty máš kľúč od toho? Moje. A ja sa čudujem, že som niečo nezapomnel. Dušo, musíš sa pripútať. Ale to nie sú... Čo to trepe živo za somarinize? On mi tu nechce sedieť a ty mu to hovorí. Kraviny. Ty má takú šalbačku, no? Arrivederci. Arrivederci. Hej! Arrivederci. Odjazd nového Renaulta bieleho. 6.